Či je úplne OK, ak sedia za internetom od rána do večera, lebo tam vzniká závislosť a sám niekedy bojujem s tým, že mám pocit, že som závislý, dokonca mám doma vystavenú kartičku závislého. Chceš počuť ten príbeh, ako som k tomu prišiel? Kartička závislého. Ja som si nevedel pomôcť tým, že mal som dojem, že trávim veľa času na počítači a tak som zašiel do centra pre drogovo závislých a s tým, že mám takýto problém, tak tam som išiel na pohovor s pani doktorkou. Hovoria, že s týmto nemajú veľmi veľa skúseností, že tam riešia teda alkoholizmus a drogové závislosti, ale že je čím ďalej tým viacej ľudí, ktorí sú závislí takto na týchto médiách, či už je to telefón alebo počítač, ale tým, že sa to nejako volalo, tak mi dali potom takú kartičku, akože tam môžem chodiť, akože som teda členom, že som v tom procese tej nejakej liečby alebo niečoho takého. Takže niekde doma mám takú kartičku, že závislého. A kde ju máš? Ale už som sa tam nevrátil, neviem, asi niekde v šuplíku. Mám taký... Či ju máš vystavenú, aby ti pripomínala, že Mirko, vypni ten TikTok?